Slova, keď bude výzva v tom mocnom mene Ježíš, Duchu Svätý, občerstvuj nás, nech čerstvý oheň padá, nech naše kalichy, nech naše nádoby sú plné v tom mocnom mene Ježíš. Ďakujeme ti za to, že je tu cirkev, cirkev živého Boha, ďakujeme ti za štruktúru, ďakujeme ti za jadro, ďakujeme ti za služobníkov v tom mocnom mene Ježíš, ďakujeme ti aj za Jarda, že takto príde medzi nás to mocnom mene Ježíša Krista, ďakujeme ti, že si ho takto používaš, že on to všetko započal pred mnohými rokmi a že toto neskončilo, že sa naplnila, aj sa naplňa vízia viac ako 100 zborov v Československu v tom mocnom mene Ježíš a ďakujeme ti za to, Pane, že aj mnohí sa pridávajú do Božej práce a preto povolávam ďalších služobníkov do žatvy v tom mocnom mene Ježíša Krista. Amen. Haleluja, haleluja. Drahý nebeský Oče, v mene Pána Ježiša Krista vyvyšujeme, chválime a velebíme Teba, Pane, živého, drahého, svätého Pána, svätého Boha v mene Ježiša Krista. Bože, my Ti ďakujeme za to, že si nás zachránil. Bože, my Ti ďakujeme za to, že si nás spasil. Bože, my Ti ďakujeme za to, že si nás vykúpil spod toho bahna hriechu, v ktorom sme boli, Bože. Ďakujeme Ti, drahý nebeský Oče, za to, že sa o nás staráš, nás žehnáš, lebo si nám dal drahého Ducha Svätého, staršieho partnera, utešiteľa, parakléta, Bože dobrý. Ďakujeme ti, Bože dobrý, za to, že zažívame už tu na tejto zemi pokoj, radosť a spravodlivosť Duchu Svetom v mene Pána Ježiša Krista. Pane, my sa tešíme aj dnešný deň, sme tu v očakávaní a stojíme pred tvojou tvárou, lebo veríme tomu, Bože dobrý, že sa nás dotkneš skrze drahého Ducha Svetého, dotkneš sa nás skrze kázané slovo, Pane, a pôjdeme nabudení z tohto miesta, Pane. Ja ti preto, Bože, ďakujem za to, že aj dnešný večer si nás doviedol na toto miesto, Pane, a my sa z toho tešíme, Pane. Milujeme ťa, Bože, lebo ty si nás, Pane, miloval už predtým, ako my sme ťa spoznali, Pane. Tešíme sa z toho, Bože dobrý. Pane, ja ťa prosím mene Pána Ježiša Krista. Príjmi našu obeť chvál, príjmi zbierku, naše dávanie, príjmi celý tento čas a poženaj kazateľa, jeho slovo, poženaj jedného každého brata a sestru, Pane, a poženaj nás v mene Ježiša Krista. My sa z toho tešíme, lebo veríme tomu, že nás čaká skvelá budúcnosť. Máme výbornú prítomnosť, Pane, a ešte lepšiu budúcnosť pred nami, lebo máme teba, Pane, živého svätého Pána, svätého Boha v tom mocnom mene Pána Ježiša Krista. Aleluja. Amen. Šťastný deň v histórii, smrtne má moc, Boh ma zachránil, spievajme, Ježiš je živý. Prázdny kríž a prázdny hrob, večný život je to víťazstvo, volajme, Ježiš je živý. Je živý. O, šťastný deň, šťastný deň, ty si pomil mojeho. Šťastný deň, šťastný deň, rovnaký budem. Zmenil si ma vede. Po svojom vnútri viem, tvárov tvár s tebou sa stretnem, som len tvoj, Ježiš, ty si môj. Radosť a pokoj mám, trápenie si porazil ty sám. Sláme ho, Ježiš je živý. Je živý. Oh. Oh, šťastný deň, šťastný deň, ty si pomil mojeho. Šťastný deň, šťastný deň, rovnaký nebude. Zmenil si ma vede.
Pánovi, sláva patrí iba Pánovi, sláva patrí iba Pánovi, všetka sláva mu patrí. Sláva patrí iba Pánovi, sláva patrí iba Pánovi, sláva patrí iba Pánovi, všetka sláva mu patrí. Z neho, pre ho, skrze neho, všetko stvorené je. Z neho, pre ho, skrze neho, nech mu sláva znie na veky. Vzdajme vďaku nášmu Pánovi, vzdajme vďaku nášmu Pánovi, naša vďaka mu patrí. Z neho, pred ho, skrze neho, všetko stvorené je. Z neho, pred ho, skrze neho, nech mu sláva znie na veky. Z neho, pred ho, skrze neho, všetko stvorené je. Z neho, pred ho, skrze neho, nech mu sláva znie na veky. Vráti späť, príde deň, kedy sa vráti späť, a s ním príde naša odmena. Príde deň, kedy sa vráti späť, príde deň, kedy sa vráti späť, príde deň, kedy sa vráti späť, a s ním príde naša odmena.
proti nám? Ak je Boh za nás, tak kto je proti nám? Ak je Boh za nás, tak kto je proti nám? Ak na našej strane stojí Pán. Ak je Boh za nás, tak kto je proti nám? Ak je Boh za nás, tak kto je proti nám? Ak je Boh za nás, tak kto je proti nám? Ak na našej strane stojí Pán. Ktorá z neba vyteká, ktorá z neba vyteká.
přišel Pán, on spasil všetkých nás, z lásky nás zachránil, naše duše spasil, on je jediný král, on spasil všetkých nás, volá sa Ježíš, Mesiáš, túžim to spievať, volá sa Ježíš, Mesiáš, majster a král, majster a král. Je len jediný král, je len jediný Boh, všetkých nás, z lásky nás zachránil, naše duše spasil, on je jediný král, on spasil všetkých nás, volá sa Ježíš, Mesiáš, túžim to spievať, volá sa Ježíš, I'm not afraid to die.
viac spievať. Neprestaň spievať. Ešte viac spievať. Neprestaň spievať. Ešte viac spievať. Neprestaň spievať. Ešte viac spievať. Neprestaň spievať. Veď nepriateľ je blízko nás. Neprestaň spievať. A stichne každá obava. Neprestaň spievať. Máš zbraň a to je pieseň chvál. Neprestaň spievať. Nebo bojuje za nás. Neprestaň spievať. Keď nepriateľ je blízko nás. Neprestaň spievať. Neprestaň spievať. Máš zbraň a to je pieseň chvál. Neprestaň spievať. Nebo bojuje za nás. Neprestaň spievať. Ja spievať budem vždy, keď búrka príde. Zo všetkých síl moja chvála bude znieť. Spokoj a stúpa nádej nová, zmrzíčená je a živý je král. Ja spievať budem vždy, keď búrka príde. Zo všetkých síl moja chvála bude znieť. Z popola stúpa nádej nová, zmrzíčená je a živý.
se stát chcem na prekvapení. Nech tvoja sláva z neba padne k nám. Čakáme ťa s chválou a s uctievaním. Nech tvoja sláva z neba padne k nám. Úžas se stát chcem na prekvapení. Nech tvoja sláva z neba padne k nám. Čakáme ťa s chválou a s uctievaním. Nech tvoja sláva z neba padne k nám. Zostup k nám, príď Duch Svätý. Ježiš, Kristus, pre mňa.
život mám pre meno Ježíš. Život mám pre meno Ježíš. Keď budem prechádzať cez vody, ty budeš so mnou, Ježíš, vždy. Keď budem prechádzať cez oheň, nedotkne sa ma, nespáli. Meno Ježíš budem volať, meno Ježíš oslávi. Zavolám na meno Ježíš, zavolám na meno Ježíš, oh, zavolám na meno pre mňa Ježíš Kristus. Pre mňa Ježíš Kristus. Dýchaj v nás, duchu prí.
mocného kráľa. Ja viem, že si pri nás, potrebujem ťa. Nech sú naše chvály ti trónom, tak úžasný si ty, tvoja blízkosť ma plní.
raz, dva. Haleluja, nebeský Otče, haleluja, nebeský Otče, vyvyšujeme Tvoje sväté meno, ďakujeme za tú priazeň, za tú milosť, že môžeme stáť pred Tvojou tvárou a volať ťa Abba Otče. Ďakujeme Ti za prostredníka, ďakujeme za Mesiáša, za Ježiša Krista, ďakujeme, že bol zaplatené za každú oblasť nášho života, že na kríži si povedal, že dokonané je, tam si porazil hriech, smrť, každú prácu Satanovho kráľovstva a my veríme v Tvoje skresenie, veríme, že aj v tomto čase si Pán Pánov a Král kráľov, preto vyvyšujeme Tvoje sväté meno nad našimi osobnými životmi, nad Božím dielom, nad týmto regiónom a voláme na Tvoje sväté meno. Nech aj teraz Boží duch sa prejaví skrze naše životy. Nech Tvoja sláva prúdi skrze Božie dielo do celého regiónu. Nech vidíme množstvo spasených, zachránených. My Ti ďakujeme, že jeseň je čas zberu, Pane. Čas žatvy, Pane. My Ti ďakujeme, že žijeme v Tvojej dobe, Pane. Kedy je žatva, Pane. Kedy zhromažuješ Boží ľud, aby ťa uctieval v duchu a v pravde. My Ti ďakujeme za tento čas, kedy spoločne môžeme vzývať Tvoje sväté meno, molať na Tvoje sväté meno a Tvoja ruka nie je prikrátka vykonať všetko, čo prosíme. Preto dotni sa nášho srdca, dotni sa nášho vnútorného človeka. Nech aj dnes príjeme všetko to dobré, nech príjmeme všetko to dobré, čo máš pre nás pripravené. Nech Tvoje slovo beží, Pane, nech je mocné, nech je silné, nech pracuje v našom živote a nech mi dá úrodu, nech mi dá ovocie, lebo toto je čas milosti, čas pokoja, čas požehnania. My Ti za to ďakujeme, Pane, že žijeme v dobe milosti, žijeme v dobe Svätého Ducha, žijeme v dobe slávy, moci a požehnania. Ďakujem, nebeský Otče, že nie našou silou ani mocou, ale Tvojim duchom, Pane, rastie Tvoje kráľovstvo, rastú naše životy, rastie naše ovocie, mene Ježiš, amen. Amen, haleluja. Nech je oslavené meno Ježiš. Môže sa privítať. Ďakujem chvále chváličom. Aleluja. Takže ešte raz ťa vítam na tomto mieste. Špeciálne vítam cestovných, ktorí prišli, ktorí merali cestu, aby vypočuli Božieho muža, aby boli umiestnení Božou prítomnosti. Som rád, že si prišiel hľadať Pána Bože kráľovstvo a ja verím tomu, že budeš mať dobrý čas. Amen. Verím tomu, že budeš mať dobrý čas, lebo kto hľadá, nájde, kto klope, tomu sa otvorí a kto prosí, ten dostane. Amen. A ja verím, že si prišiel hladný a túžiaci po spravodlivosti a ver tomu, že Pán ťa dneska nasytí. Lebo prišiel Svätý Duch, Ježiš je vzkriesený a poslal svojho služobníka, aby hovoril k nášmu srdcu, k nášmu duchu, aby sa niečo stalo. Amen. Preto poprosím Jarda, senior pastora, nech slúži Božím slovom a nech to seje do dobrej pôdy. Amen. Zdravím vás, drahí bratia a sestry. Mně se zdá, že jsem tu dlho nebyl, že? Že? A keď jsem tu byl naposled, tak to bylo cez den, ne? Lebo se mi zdá, že jo, ne. Zapadlo slunko. Dobré. Takže, ako na vás vidím, do tej miery vyzeráte dobré a keď náhodou niečo není v poriadku, tak to nevidím. Dobre, podívejte se, takže ja samozrejme vás veľkou láskou zdravím, gratulujem k tej práci tu, gratulujem k tomu, že ešte slúžite stále Pánovi a všetkým bratom, ktorí proste pracujete na diele Pánovom, tak nech vás Boh požehná. Haleluja. Podívejte, já teraz jsem začal robit zhromaždění tak, lebo je strašně veľa věcí, které je třeba povedať. A robím v podstatě vždycky dva odkazy, hej. Jeden je taky praktický, že se snažím reagovat na to, co se děje v společnosti. A jeden je nějaký příběh biblický, hej. Tak já bych to dneska urobil těž tak, lebo těch věcí, které treba povedať, je skutečně veľa. Vím, že jste misijně zameraný, čo je samozřejmě dobré, lebo doba, v které žijeme, je taká, aká je. Já to nechcem ani nadhodnocovat, ani nějako podceňovat. Služit Pánovi vždycky malo určité obmezenia. Například my jsme zažili komunismus, že tiež sme zažili nejaké nepríjemné veci. A teraz je situácia, ktorá vyvoláva napätie. Ja by som k tomu povedal asi toto, hej. Za prvé, netreba to ani preceňovať, ani podceňovať, hej. Nemôžeme robiť, že sa nic nedieje, keď je vojna v Izraeli, hej. To sme mohli robiť, keď bola na Ukrajine.
Ale keďže se to týká Izraela, tak samozřejmě musíme tam dát různé otázky a napřímit tam pozornost. A samozřejmě teraz všetci riešia to, čo to je za vojnu, či z toho bude jedna z tých troch vojen. Pravděpodobně poznáte tie tri možnosti, hej. To je Armagedon, Gog Magog a Želom 73. Nevieme. Všetko má svoje dôvody, nechci vám tým nejako zaťažovať, ale nemôžeme povedať, že sa nedieje nič, hej. Na druhé straně Ježíš hovorí, aby jsme na to nehladili, že budou vojny a zvěsti o vojnách, hej? A aby jsme hladili na to, že keď se toto všechno bude dělat, pozvěděte svoje hlavy, lebo se blíží den vášho vykupení, hej? Dobré. A teraz, keď nebudeš sledovat na to, co se děje, a budeš iba hovoriť, áno, posledné časy, pán prichádza, tak si nevšimneš jednej veci, hej. Lebo ľudia rátajú, sledujú, čo sa deje, venujú veľkú pozornosť tomu, čo sa deje na tej politickej scéne, nebo nevenujú, hej, to už podľa toho, ako kdo dáva dorazy. Ale já chcem povedat, že mezi tým nám může ujít jeden důležitý důraz a to, co se děje v společnosti. Hej? Rozumíte? Tím, že budeme zkoumat časy, anebo nad tým máme rukou, neděje se nic, všechno je v pořádku, všechny věci běží stejně, tak nám unikne jedna věc, která podle mého názoru je strašně důležitá, a sice mení se společnost. Já to nechci znovu opakovat, víte, že byl ten covid a na tom covidu jsem si to úplně plasticky uvědomil a jsem si uvědomil to, že některý lidé to podceňují, hej. Čo podceňují? Podceňují to, že se děje scénář, který má diabol, alebo jak chcete, antikrist, který má prostě naplánovaný a tie veci nie sú komplikované na pochopenie. Hej? Takže keď si položíme otázku, čo vlastne diabol chce urobiť, to, čo faraón, a na to chci dneska upozorniť, aby sme si dali pozor, nebo aby ste si dali pozor, lebo ja na to som velice háklivý. Hej? Ja som byl háklivý na ty zmeny v společnosti daleko viac ako na choroby, alebo dejme tomu na ty vojny, lebo toto je rozhodující pro nás, toto žijeme, hej. A je docela možné, že si to nevšimneš a systémem varenej žaby se změní nějaké věci. Takže čo vlastně ďábel chce urobiť, hej? Já vám to povím. Chce urobiť závislých, zotročených lidí, kterých on bude ovládat, hej. Teraz otázka je, či my môžeme do tých budoucích časov niečo pre to urobiť. A ja by som vám dal pár nejakých rad, lebo tá doba, do ktorej ideme, ja nechci povedať, že bude ťažká, ona bude iná, hej. Na jednej strane bude väčšie pomazanie, ľudia sa budú obracať a tak ďalej. Na druhej strane niektoré veci budú komplikovanejšie, a dá se tomu bránit. Hej? Keby se tomu nedalo bránit, například my velmi nemůžeme urobit něco s těma vojnama, hej? Ale s tím, či my se zkazíme, či my dovolíme ďáblovi, aby skutečně ovládl nás, rozbil naše rodiny, ovládl církev, atomizoval všetko, proti tomu se můžeme bránit. Já vám dám iba jeden text. Hej? Myslel jsem, že viac, ale ten, na tom jednom to vysvětlíme všechno. To je Jeremiáš 29 a myslím, že to je 7-8, hej, tam je to, stavajte domy. Prosím tě, Jano, čítaj, hej, vždycky jako... Aha, tu je svetlo, čoveče. To jsem byl prekvapený. Počkej, já to tu... 5. Je to známý verš, hej? Nesmírně důležitý, lebo toto je verš, který Jeremiáš hovorí v době, keď bylo ťažko, Izraelcům bylo ťažko v zajatí, hej. A je to určitá rada, já vám povím, co třeba podle mého názoru robiť, aby jsme
to, čo prichádza, aby na nás nedopadlo, ale aby se to odrazilo. Hej. Prosím tě, čítaj. Hej. Domy, stavajte domy, bývajte v nich, saďte záhrady a jedzte ich ovocie. Berte si ženy a plodte synov a dcery a berte i pre svojich synov, ženy a svoje dcery dávajte za mužov, aby rodili synov a dcery a množte sa tam a nech vás neobúda. A hľadajte pokoj mesta, do ktorého som vás presťahoval a modlite sa zaň Hospodinovi, lebo v jeho pokoji budete mať pokoj. Amen. Dobre, k tomu ste sa ešte dostanete. To je roháček asi, čo si čítali. Dobre, dobre. Prosím te, takže ak chceme obstát, my musíme posilnit tě oblasti života, na které vždycky Boh dával důraz. Takže poprvé, prvá rada je, že je třeba mít vo väčšej úctě manželstvo a rodinu. Hej. Toto bylo od raja a všetky národy, které toto brali správně, tak prežili daleko lepšie. Takže prosím vás, teraz hovorím ku každému, lebo každý je súčasťou nejakej rodiny. Prosím te, berte vo veľkej vážnosti a úcte manželstvo. Vážne. Či už máš, že, ja neviem, romantickejšie, alebo sú nejaké nezhody, manželstvo a rodina musí byť ve vysokej úcte. Manžel nech je vďačný za veci, ktoré vykonáva žena. Podobne žena, nech vyjadruje určitý respekt. A deti, nech to vidia, lebo toto je prvá rada, ktorú tam Jeremiáš dáva. Takže prosím vás, na veľký doraz na rodinu. Druhý doraz je zvláštny, vám poviem, doraz na komunitu. Hej? Na komunitu. Pozrite, ona rodina, ja neviem, niektorá rodina môže byť malá, hej? Ja som asi pred 5 rokmi, keď som bol v Izraeli, tak som rozmýšľal, ako je možné, že taký náročný štýl, ako mají ortodoxi, deti vedia prijať, hej? Lebo tiež ako náš cieľ je, aby sme vedeli odovzdať to, čo žijeme, našu vieru našim deťom. A pak jsem si uvědomil vlastně celý ten systém, lebo tam, keď přijdeš, ono to je strašně náročné. Tam je prostě oni od rána do večera, oni mají presné úkony, obrady, modlitby, stretnutě a sviatky. A na těch sviatkoch mají presně určené, čo mají robiť. A prosím vás, ten Žid, aj keď odpadne, dostane se do Evropy, tam urobí pár somarin, on se vrátí do toho systému. Hej. Takže prosím vás, samozřejmě tu je strašně důležitá církev, hej. Miestná církev a vytvorení týchto komunitních vztahov, stríčkové, tetičky, dorast, mládež, děti, lebo někdo v zbore může mít velký vplyv na tvoje děťa, právě proto, že je to nějaká zajímavá osobnost a prostě to děťa v něm vidí velký vzor a tak to je. Čiže takto. Můj názor je, že se dá udržet společnost, aniž by jsme se rozsypali. Hej? Povedz susedovi, keď budeš moudrý, tak to všetko bude dobré. A co se ti odpoví, veď já mudrý som. Nie? Dobré, potom je tam, já vynechám štát, ale povím vám, že kdo máte jiný preklad? Já jsem byl prekvapený, lebo, a čo tam je? Tam, je tam mesto či nie? Hej, to je všetko? Teraz neviem, v ktorom preklade je, ale tam je krajina. Kam som vás poslal do zajatia? Modlite sa zaň k Hospodinovi. No, mesto, je to mesto. Usilujte sa o blaho mesta, kam som vás poslal do zajatia? Modlite sa zaň k Hospodinovi. Dobre, v ktorom preklade je krajina a to mi dáva daleko väčšiu odpoveď. Hej. Čiže ja to poviem takto, prosím vás, přátelé. Není možné, aby niekto mal dobrý a požehnaný život bez konkrétního vztahu, a toto právě ďábel chce urobiť, toto chce zničit, bez konkrétního vztahu a príšlošnosti ku konkrétnej rodině, ku konkrétným priateľom, konkrétnej komunitě, ku konkrétnej krajině. Lebo ak je tam krajina, tak je to úplně super.
lebo vidíte napríklad, viete, čo je teraz? Že viac mladých ľudí je zahraničí, ako pracuje na Slovensku. Podľa mýho názoru je to katastrofa. Katastrofa. Ja vám vysvetlím, prečo. Oni, tí ľudia, pravdepodobne zarobia viac a popri tom zarobia menej. Hej? Lebo Jeremiáš radí jednu vec, a sice kupujte domy a saďte vinice. Hej? Títo ľudia, ktorí teraz robí na západe, hej? Teraz nemyslím Čechy, to je jeden region, ale Jirka má napríklad dceru v Rakúsku. Podívejte, oni nikdy nedosáhnú toho, čo tu hovorí Jeremiáš. A sice vlastní LVčko. Podívejte sa. Pán príde asi veľmi brzo. Hej. Na druhej strane, ja som sa obrátil v 83. Od 83. hovoríme o tom, že príde pán brzo. Keby som ja proste se sústredil iba na to, že pán príde brzo a premarnil život, tak som proste hlúpý. Hej. Čiže jedným okom treba pozerať na to, že pán príde, treba byť žatvé, treba očakávať pomazanie, treba slúžiť ľuďom, robiť kampaň a podobne. Ale nech na tvoj osobný život nedopadne to, ako to diabol šroubuje, lebo sa proti tomu dá brániť. Hej. Takže znovu to poviem, mladí ľudia, pokiaľ končíte školu, alebo ja neviem, se rozhodujete ísť do zahraničí, áno, budeš mať viac peňazí, lepšie povedané, ostanete viac peňazí do Teska, hej? Lebo vyházíš sa z peňazí a za to, čo ti ostane, si kúpiš viac. Topánky viac, čapicu, čokoľvek, hej? Niečo budeš mať viac, ale nikdy nebudeš mít to, čo hovorí Božie slovo, a sice pôdu, nemovitosti. Takže buďte múdri, lebo to, keď máme, viete, že bolo za covidu napríklad, bol zákaz a my sme sa ďalej stretávali, lebo schôzy družstva nemôže nikto zakázať, takže, nebo navštíviť vlastný majetok. Takže buďte múdri, hej. Keď toto neurobíte, na jednu věc, prosím vás, dejte pozor. Aby si nebyl člověk na ten faraonov anebo ten cisárov model, a sice, že budeš predávať sám seba, to znamená pracovnú sílu, a budeš bývať v prenajatých priestorách a za odmenu dostaneš mobil, kde ti pustia hry. Chleba hry. Tak toto je obrovské zúfalstvo. Takže skúsme se z toho globálneho hlediska na to pozerať tak, že to, o čo se jedná, je skutečne to, že diabol nás chce rozšraubovať. A potom je samozrejme dôležité, aby my sme se neskazili, hej. 2. Timoteova 3, ale to si prečítajte doma. Tam je, že v posledných dobách budú ľudia zlí, hej. Ale Jano vám potom, anebo na záver môžeme urobiť také vyznanie, že my sa neskazíme, my nie sme pyšní, my nebudeme milovať peniaze viacej ako Boha, my nemilujeme rozkoše, my sme rodičov poslušní a tak ďalej a tak ďalej. Tak samozrejme, ale to, ako sa kdo skazí, to je každého vec, hej, alebo neskazí, hej. Ako bude držet zbožnost, koľko se bude modlit, ale tieto věci, které jsem vám povedal, jsou praktické věci a keď na to položíme důraz, hej, na silnou rodinu, besiedku, mládež, dorast, všetko, čo má byť, hej, a vytvoríme tam koleje, vytvoríme tam určité korítka pre tie deti, a omezíme jim tě chleba hry, tak já verím, že ten boj, který je pred náma, vyhráme, lebo podívejte se, hej, pomazání, já si myslím, že s pomazáním nebude žádný problém, lebo pomazání musí být ještě větší, jako je teraz, hej, to bude stupňovat, to jako, já si myslím, že tak, jak se bude blížit pán, tak se bude blížit prítomnost Svatého Ducha, hej. V tom není problém, ale byli by sme hlúpi, keby veci, ktoré môžeme urobiť, sme neurobili. Takže to bolo niekoľko rád do života od staršieho pastora. Jano Mandáček nastupuje a on ten zvyšok večera už nejak dokáže. Počuli sme slovo Božie. Môžete si nájsť Matúša 6. kapitolu,
Ešte vám poviem skrátkosti v program. Máme iba jednu zmenu. Zajtra samozrejme bohoslužba nie je, sme tu dnes. Hľadáme pána. Útorok 18.00 sú modlitby, ale čo je dôležité, streda je bohoslužba a štvrtok začína nový program Kľúče života. Kľúče života, začína to o 18.00, bude to pravidelne a prvý kľúč bude uzdravenie Božou mocou. Amen. Čiže vlastne bude to také stretnutie, srdečne ťa pozývam, pozvi chorých ľudí, lebo to nie je, že bude teória, to bude prax, budeme sa modliť za chorých, za tých, ktorí potrebujú uzdravenie, tí, ktorí sa potrebujú vlastne posilniť aj v tejto oblasti. A samozrejme príde, bude to formou kázaného slova, to znamená, že bude to trvať možno pol hodiny a potom je dôležitý ten čas, ktorý strávime s tými ľuďmi, s vami, môžeme sa rozprávať, môžeme komunikovať, bude tam Marcel, bude kázať, čiže vlastne prídi, budeme mať dobrý čas, čiže vlastne toto ideme naštartovať tu od teraz, od štvrtka. Čiže vlastne to je jedna zmena a potom vlastne ešte nám vedieť, či v piatok o 20.00 budú večerné modlitby alebo nie. Teraz vás poprosím, Matúš 6. kapitola, 19. verš. A tu je napísané, nezhromažďujte si pokladov na zemi, kde moľ a hrdza kazí a kde sa zlodeji prekopávajú a kradnú, ale si zhromažďujte poklady v nebi, kde ani moľ, ani hrdza nekazí a kde sa zlodeji neprekopávajú ani nekradnú. Lebo kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Amen. Takže vlastne prvú časť si počul, potrebuješ mať list vlastníctva, to znamená, že potrebuješ mať nejaký byt, potrebuješ mať nejaký dom, potrebuješ mať nejakú pôdu, potrebuješ mať nejaký pozemok, to je úplne úžasné. A Božie slovo hovorí, že treba aj financie a Boží plán je to, aby si bol zaopatrený, aby si mal naplnené všetky potreby. A samozrejme, že na čo máš mať financie, aby si naplnil Božiu voľu. Amen. Aká je vlastne prvá Božia voľa pre tvoj život? Aby si vôbec žil. To znamená, že financie potrebuješ, aby si kúpil nejakú stravu, aby sa zabezpečil, aby si mal čo obliec, aby si tu nezamrzol za mesiac. To znamená, že financie sú veľmi dôležité. Financie vlastne prichádzajú od Boha a Božie slovo hovorí, že on sa postará o tieto veci. On sa postará, že o toto sa nemáme starostiť, že o to sa starostiť tento svet, ale Božie slovo hovorí, že hľadáte ponajprv Božie kráľovstvo, ale tu je dôležitá jedna zaujímavá vec, že kde bude váš poklad, tam bude vaše srdce. To znamená, že financie môžu pomôcť umiestniť tvoje srdce do Božieho kráľovstva. A to je zaujímavé, nie? Že financie môžu pomôcť umiestniť tvoje srdce do Božieho kráľovstva a posilniť vlastne tú identitu, že ty si v cirkvi, ty si v Božom kráľovstve, ty dávaš pánovi, toto polepšuje tvoje srdce, má to vplyv na tvoj vnútorný život, má to vplyv na tvoje srdce a čo je dôležité, má to vplyv aj na tvoj finančný život a takto vlastne, keď budeš štedrý, bude to žehnajúce od Boha, to znamená, že Boh ťa bude žehnať, lebo Boh dáva semeno sejúcemu a to vlastne vypôsobí v tvojom živote, že tvoj život bude umiestnený v Božom kráľovstve. A potom sa nemusíš bať o tie veci, že čo bude v budúcnosti, kde budeš bývať, čo si budeš jesť, kde budeš spať, lebo Boh ti bude v tomto pomáhať. Amen. Boh ti bude v tomto pomáhať, lebo vlastne tvoje srdce bude pri pánovi a toto je základ. Toto je základ, tvoje srdce bude pri pánovi, tvoje financie budú prúdiť do Božieho kráľovstva a Boh sa bude starať o tie každodenné potreby. To znamená, aby si naplnil Božie zámery a ciele. Nie len pre svoj osobný život, ale aj pre život cirkvi, Božieho kráľovstva, Božieho diela, lebo Boh ti daje rodinu, dá ti deti, ktoré budú chodiť do školy, ktoré musia tiež nejako finančne zabezpečiť, musí zabezpečiť strednú školu, vysokú školu, Boh ti dá financie, aby tá tvoja rodina, ktorú budeš mať, aby mala kde bývať, aby mala kde spať, aby mala nejakú nehnuteľnosť. A toto všetko vlastne prichádza od pána, vďaka tomu, že sme Boží ľudia a že Boh sa o nás stará. Amen. Preto aj teraz ťa pozbudzujem, buď ochotný človek, buď štedrý človek a nerozmýšľaj o tým veciam, že čo bude zajtra, čo bude pozajtra. Keď ty budeš takýmto spôsobom umiestňovať aj svoje financie do Božieho kráľovstva, tak neboj sa. Tvoje srdce, keď bude pri pánovi, nemusí sa bať o zajtrajší deň, lebo Boh sa o ten postará. Boh sa o ňu postará a tvoje srdce bude pevné, bude nepohnutelné a nebudeš riešiť krízu, nebudeš riešiť takéto veci, lebo budeš vedieť, že ty si pri pánovi, Boh je v tebe a Boh je súčasť tvojho života a Boh sa o tieto oblasti stará. Amen. Lebo Boh je dobrý Boh. Boh je dobrý Boh a Božie slovo hovorí, že prečo by ti nedaroval všetko, keď ti daroval Krista. Amen. Preto aj teraz uchop svoj dar a rozmýšľaj o týchto veciach. Rozmýšľaj o týchto veciach, lebo naozaj Boh je dobrý a toto polepší nielen tvoje srdce, ale polepší to aj tvoj ekonomický život. Amen. A toto je úplne úžasné. Toto je úplne úžasné, že dávanie do cirkvi, dávanie na Božiu prácu polepšuje nielen tvoj život, tvoj vnútorný život, ale tvoj vzťah s pánom, aj to tvoj finančný život. Čiže vlastne budeš mať stále viac a viac a nebude ti ubúdať, ale bude ti pribúdať, lebo Boh je taký. Amen. Preto aj teraz vlastne, či už desiatok, dar, alebo ako si zamenil vo svojom srdci, uchop to do svojej ruky, pomodlíme sa, prenesem mu to pánovi a Božie slovo hovorí, že ochotného darcu miluje Boh, čiže s ochotným srdcom to zober do svojej ruky, môžeme sa postaviť, pomodlíme sa a ja verím tomu,
že ako teraz sme prišli hľadať Pána, Bože kráľovstvo, tak Pán ti pomôže umiestniť tvoje srdce do Božieho kráľovstva a ver tomu, že to aj otvorí srdce pre tú sejbu, ktorá bude teraz nasledovať skrze Božie slovo a ty zažiješ dobré veci vo svojom živote, nielen vo svojom duchu, vo svojom vnútornom živote, ale vo svojom finančnom živote. Amen. Haleluja, nebeský Oče, my ti ďakujeme, že ty si zaopatriteľ, ty si zdroj nášho požehnania. My ti ďakujeme za Krista a že s ním nám všetko dobre daruješ. My ti ďakujeme, nebeský Oče, aj teraz je čas, Pane, že sejeme do Božieho kráľovstva, do Božej vinici, aby tvoje dielo rastlo, Pane, aby v cirkvi bolo hojnosť dostatok, aby boli naplnené všetky potreby. A my veríme, že ty si našim odplatiteľom, že ty si ten zdroj, ktorý naplňa každú našu potrebu. Preto my sa nestarostíme o tento svet, nestarostíme sa o to, čo budeme jesť, čo budeme piť, lebo to sa starajú pohania, ale ty hovoríš, že hľadajte ponajprv kráľovstvo Božieho spravodlivosť a ostatné nám bude pridané. Preto požehnaj túto sejbu, Pane, a pomôž nášmu srdcu, aby bolo pevné, aby bolo nepohnutelné, aby aj v tomto čase, Pane, naplnil tvoje zámery a ciele. Božej voli, Pane, menej Ježiš. Amen. Nothing I've seen, my wildest of dreams don't come close. I've never known better than living like this. I cannot resist. Tak zatiaľ hľadajte Genesis knihu. To není také ťažké. Prosím vás, tak se přece len se vrátím ještě k tomu, co jsem hovoril. Někteří možná tak byli zarazeni, že one, že jsou v podnajmu. Podívej, můj názor je, že keď ty budeš chceť vlastní nemovitost, či to je byt, alebo dom, hej, já jsem přesvědčený, že je to Božia vola, že Boh to chce tiež, lebo je napísané stavajte domy a chcete vinice. Hej. Ja som presvedčený, keď si to dáš za cieľ, tak to dosiahneš. Ak si to dáš za cieľ, určite to dosiahneš, lebo Pán ti pomôže. Neviem, ako to robí, ale pokiaľ my naplníme jeho ciele, ja som ešte nevidel človeka, ktorý, dejme tomu, by vzal hypotéku, slúžil Pánovi a potom šel na dražbu, mu to zobrali. Je to možná určitý krok viery, hej? Ale keď to urobíš, tak proste budeš prekvapený. Podívej, dom. Ja viem, že dom je proste dneska veľké sústo. Ak ho budeš chceť, Boh chce tiež, aby si mal vlastnú nemovitosť, aby si měl kde bývat. Ja som presvedčený, že Adam býval v dome, nie pod hod s ktorým stromom, že si lahol. A tak iba na to, hej, aby se toho nebál, lebo některý možná zasmutněli, že nikdy to nebude mať. Keď budeš veriť, budeš to mať. Dobre. Takže já vám poviem príbeh jednoho božého člověka s tím, že Biblia je plná príbehov o ľuďoch, ktorí dopadli dobré, který dopadli zlé, podle toho, ako verili, ako sa správali. Ale přece len je pár lidí, kteří jsou mimoriadní. Samozřejmě ten najviac mimoriadný je člověk Ježíš Kristus, ale mimoriadní jsou taky lidé, jako například Noach, Abraham, Izák a Jákob. Určitě, hej. Jeden z tých ľudí je práve Jakob, o ktorom budeme hovoriť a jeho život je úplne mimoriadný, lebo si uvedomte, že my veríme Boha Abraháma, Izáka, Jakoba. Hej? To nie je malá vec. Predstav si, že Boh sa predstaví. Podívejte, my by sme všetci chtěli Božiu priazeň. Hej? My by sme strašne rádi vedeli, ako Boh nás vidí. Hej? Čo o nás povie. A si predstav, že o jednom člověku povedal Možišovi v tom kry horiacom, povedal, já jsem Boh Abraháma, Izáka a Jakoba. To znamená, že Boh je Bohom živých a Boh je Boh konkrétních lidí.
Biblia je úplně zvláštná. Já jsem hodně vysvětloval, proč je vlastně konflikt na tom Blízkém východě kvůli zemi, kvůli půdě. Dá se to vysvětlit, není na to čas, dá se to vysvětlit, ale prostě je to proto, lebo Boh prostě robí určité věci. Je to logické a keď na to prídeš, tak je to úplně samozřejmé. Například zem je důležitá proto, lebo Boh někde zněkal začíná a to, čo je, viete, to je princíp semena, princíp průniku Božého království. To, čo má za vlastné, to chce, aby se rozšířilo. Hej? A o tom potom jsou biblické příběhy. Takže Jakub nie je obyčajný člověk, je to patriarcha, dokonce to je ten, čo byl premenovaný na Izrael. A já spolehám na to, že teda vy ty příběhy poznáte, lebo keby jsme to mali čítat, tak čítáme několik kapitol. Takže Jakob je mimoriadná postava, já vám povím prečo, hej. My keď vidíme nějakou zvláštní postavu, tak vidíme jeho klady, hej, jako v podstatě všetko pozitivné, hej, všetko, jako vidíme ty pozitivné věci, ale já vám povím, že o Jakobovi Boh povedal, dobře si se boril s Bohem a s lidma. A popri tom, keď se na to pozreš, tak si povíš, že to je nějaké zvláštné, lebo Jakob zle začal, zle pokračoval a dobře skončil. To je dost zajímavé, že? Dobré, takže prvý, neveríte, zle začal, to viete, že zle začal. Boli v bruchu a prvý zápas se svým bratom, s Ezauom, prehrál o niekoľko minút, lebo Ezau zvíťazil, prebehol a to je obrovský handicap. Tam v tej biblické kultúre je to velký problém, lebo prvorodený byl prvorodený a druhorodený byl až druhorodený. To byl obrovský problém, aj ze zákona prostě. Že? Prvorodenstvo bylo velice důležité. No a potom teda ako tento člověk, který mal takúto smolu, ako je možné, že tak dobře skončil. Podívejte se, já to hovorím preto, aby som pozbudil každého z nás, že aj keď nemáš predpoklady, aj keď si pokazil veci, aj keď si zle začal a potom sa aj zle pokračoval, tak môžeš výborně skončit. Haleluja. Povedz sa, já môžem výborně skončit. Takže ako se boril Jakob, hej? Prvá věc je 27. verš, to chlapci rástli, hej? 26. to je právě to, ako vyšel jako druhý. A potom je taká krátká větička, která je důležitá. A keď chlapci rástli, byl Ezau mužom, který rozuměl lovu, mužom pola a Jákob byl prostý muž a býval v stánoch. Tak podívejte, tuto je prvé obrovské zjavení, hej? Biblickým jazykom pole znamená svět a stány církev, hej, abyste věděli, hej, to je prostě, to je určitý rozdíl. Pole je svět a Ezau byl člověk, který se dobře cítil vo světě, dobře tam bojoval. Dalo by se povedat, že to je taky prostě sveták a taký divoký člověk. Hej. Tak prvé poučení je, ak neskrotíš divokost sebe, nič z toho nebude. Víš? A to musíš urobit ty. Hej. To musíš urobit, jeme tomu, keď je člověk teenager, člověk sebe musí zarezat různé také divé chuťky, že piatok večer a musí někde vyrazit a jinak je to strašná nuda, je to šedivé. A oproti tomu Jákob vidí, že žil taky poměrně obyčejný život a býval v stánoch. Hej, teraz nejdeme rozmýšlet, prečo Rebeka, prečo Izák byl nakloněný na stranu Ezaua, ale fakt je ten, že toto si toho zober, hej, že ak nezarežeš divokost, tak z toho, tak ten zápas životní prehráš. Hovorím o životnom zápase, hej,
nehovorím o konci světa, hovorím o tom, že ještě nějaký čas tu budeme a je velmi důležité, ako ten beh dobehneme. Čiže prvá věc je zarezať sebe divokost, tak je to takovou tu pudovost, takovou prostě tu živočišnost, hej, a skrotit to, skrotit starého člověka a uklonit se, hej. Toto, keď se podarí, tak to je úplná bomba. Já nevím, nevidím na všetkých, ale myslím, že tu není veľa Romů, lebo to by som neviděl vůbec nič. Takže vidím tváre gáčovské. Toto je prostě, pokud oni v sebe nezaraží tu divokost, hej, tak je to velký problém, lebo oni se aj obrátí a potom prídu nějaké narodeniny a bešamel a to nějako, keď se otrhnou z reťaza a je to velký problém. Já nevím. Stane se, že se rozpadne například celý zbor, hej, to se stalo někde v Irsku. Prostě pastor dlouhou dobu sloužil, všechno bylo v pořádku, pak se otrhl z reťaze, zavonil pole, zavonil krčmu, a všetci ho následovali. Odrazit celý zbor byl šalalý bešamel. Dobré, tím nechci povedat nič proti Romov. Některý Romovi jsou lepší jako bělí, ale přece ale mají to v sebe takovou tu expresivitu. Já jsem byl minulý týden, akorát je to týden v Levoči, vám poviem, tam bolo skutečně veselo, hej. My hrajeme na hlas, hej, my hrajeme na hlas, vy hrajete tiež na hlas, ale tam, keď jsem seděl, tak jsem trhal, tak to poznámky jsem trhal a pchal jsem si ty papíry do uši, tak lebo to bylo tak to bylo veselo, dobré. Ale aj keď si gáčo, tak keď si gáčo, musíš dát pozor, aby si umravnil, skrotil tu starou prirozenost. Čiže če na tom odpověď? Šalom. Pokoj. Nikam se nenáhlej. Už máš nějaké cukaně? Klud. Už se zdá, že jsi příliš pomožný? už by se někam utěkal? Klud. Pojď susedovi? Klud. Šalom. A tak si oddychni. Dobré. A povedz si, je dobré být kludný, ne? To je paráda. Potom mají žena tě těžko rozčíli, lebo jako nevím, jak to funguje, ale keď se někdo, tak někdo, keď vojde do pokoje, ten druhý si to všimne. Snaží se ho obrat o ten pokoj, hej? Ale my se nedáme, to poznáte. Dobré. Potom je 27. kapitola. Prosím vás, to je dlhá kapitola. Předpokládám, že to poznáte a tam je to, Jakob se prezlíká a bere svoje požehnání. Bere požehnání. Teraz by mě zajímala jedna věc. Lebo já, keď jsem to čítal, víte, proč vám to vysvětluju? Lebo pochopit život Jakoba nie je na první pohled zrozumitelné, hej? Prečo vlastně, nebo například, jaký je rozdíl mezi Dávidem a Saulom, keď obi dvaja bojovali a já nevím, robili jaké věci. Ale keď trochu pochopíš ten boží pohled, a to se snažím vám povedať, hej, tak vidíš, že ten rozdíl je obrovský. Hej. Takže Jakob na jeho ospravedlněně, musíme povedať, že to vymyslela mama, a teraz on uchvacuje požehnaně, hej. Prosím vás, chválně, přece len se spýtám, kolik si myslíte, že urobil dobré, lebo dobré, keď si ho koupil za šošovicu, tak potom na něm mal nárok, tak trochu tam urobil nějaké věci a požehnání dostal, čiže byla to silná tužba věry. Kolik si myslíte? Nějaká ruka se tam myhla. Kolik myslíte, že to nebylo dobré? Raz, dva, tři, čtyři. Kolky nemyslíte? Je to zlé. Šelma, prosím, šelma věry. To je nejdobré.
Podívej, za prvé, niekoľko zlých vecí tam urobil. Já nevím, ako by získal požehnání, hej? Nevím, ale fakt je ten, že získal požehnání na úkor někoho jiného a to je obrovský problém. Víš, si to zober, někdo něco dostane, ty dojdeš k názoru, že mu to nepatří, tak mu to vezmeš. Je? Je to dobré? Není to dobré. Toto nebylo dobré. A potom to, že to urobil s krutou lstí, s prevlekom a klamstvom, těž není dobré. Hej? A toto malo vplyv na jeho další život. Čiže preto jsem povedal, Jakob zle začal, zle pokračoval a dobře skončil. Hej? Pojď susedovi, aj ty můžeš, aj ty dobře skončíš. Dobře. 28. Dobře, čiže jeho brat se o tom dozvěděl, hned samozřejmě treba ho zabít, Jakoba. Izák byl zúfalý, lebo oni věděli, co to je požehnání, oni věděli, co to je, keď se vysloví volačo, hej, to nebylo iba tak, tak stalo se, hej. Oni velmi dobře věděli, takže važme slova, važme vyznaně, žehnejme lidi. A potom utěká Jakob a stane se jeden příběh. A všetko to do sebe zapadá, všetko to hrá, právě hovorí o tom, ako Jakob zvítězil. Hej. Prichází do Betela. Kolky z vás byli v Beteli? Ďaká Bohu, pekné. Pekné. Já nevím, či jste to vnímali, alebo iba já a skupina, lebo tam prostě volačo je. Tam je prostě něco zvláštné. Já to nevím vysvětlit, lebo jsem se pýtal vola koho, že čo je v Beteli. On vraví, že nič, ale choď tam, budeš vidět. A já jsem tam přišel, tam není nič. Tam je ložko Jakobovo a potom ten chrám ještě Jeroboam, tuším. Tam je kámeň pod hlavou, ložko, hej. Tam není nič. A my jsme vystoupili na parkovisku. Jakáž jsme se škrabali, pán, čo to tu je? Tu je něco velmi zvláštné. Čiže v Beteli je taká ta atmosféra, kde anělek, je tam nějaký preduch do neba. Jakob se tam zastavil, utěkají z domu. Hej, utíkají z domu ku svojej rodině, čo bylo ještě hodně daleko pešo, hej, a spíta. Potom vidí, má ten sen, vidí anjelov božích, jako zastupu hore dole a dostane obrovskou bázeň. A teraz další, zase se prejavuje, ako Jakob rozmýšlel, lebo keď to viděl, tak tě poprosím, prečítaj od 16 do 22. A Jakob sa prebudil zo svojho sna a povedal, naozaj je Hospodin na tomto mieste a ja som nevedel o tom. A bál sa a povedal, aké strašné je toto miesto. Toto nie je iné ako dom Boží a toto je brána nebies. A Jakob vstal skoro ráno a vzal kameň, ktorý si bol položil pod hlavu a postavil ho na pamätný stĺp a na jeho vrch nalial oleja. A nazval meno toho miesta Betel, ale prvom bolo meno toho miesta Luz. Tedy slúbil Jakob slúb a povedal, ak bude Boh so mnou a bude ma chrániť na tejto ceste, ktorou idem, a dá mi chleba jesť a rucho odiať sa a navrátim sa v pokoji do domu svojho otca, bude mi Hospodin Bohom. A tento kameň, ktorý som postavil na pamiatku, bude domom Božím. A zo všetkého, čo mi dáš, o Bože, dám ti istotne desatinu. Ako hovorím, odhaluje to Jakobovo myšlenie. Hej. Moje otázka je, myslíte, že by Ezau něco také urobil? Odpovědě nie. Hej. Ten by možná iba sa zlakol. Hej. Druhá věc je, že asi Boh by ho neoslovil. Lebo keď někdo je nepožehnatelný, tak je jedno, ako to prebehne, on se prostě požehnat nedá. Ale to je jedno. Hej. Dobré. Čiže Jakob sa zobudí a teraz vám poviem jedno obrovské tajemstvo, které buď zobereš, alebo nezobereš. Jakob postavil stĺp, polil olejom a urobil slub. Hej.
A tuto je jeden z klučů. Pozri se, co tam je. A tento kámeň, který jsem postavil na památku, čiže postavil kámeň, prostě kámeň je Boží slovo, hej, to je jasné, to je skala. Hej. Olej je Svatý Duch, povedz. Skala je slovo, olej je Svatý Duch. A teraz je tam desiatok. Dobré, ma počúvajte. Kazatelia neradi hovorí o desiatku, já tuplen. Já nehovorím o desiatku vůbec ve svojí církvi. Já, keď někomu dám slovo a hovorí o desiatku, já to nerad počujem, lebo je proti tomu obrovský odpor. Ľudia z internetu tak povedia, desátky, prosperita, je to zlé prostě, je to celé zlé, ale dobré, počúvaj. Toto vypadlo z Jákoba. Toto vypadlo z Jákobova srdca. Toto není zo zákona. A toto, čo se tu odohrálo, rozhodlo o jeho životě, za chvíli se to rozvíjeme. Hej? Čiže Peťo teraz se hovorí údajně o Boží ekonomike. Podívej, slovo, olej a něco, čím zapojí Boh svoju nebeskou ekonomiku do tvojej. Tak si to představ, jako tu se ti točí nějaké koliečko také, hej, hore se točí obrovské koleso, obrovské požehnání a teraz to, čo to spojí, tě zubky, to je desiatok a myslí si o tom, čo chceš. Nemusíš ho dávat. Nikdo nepozerá na košíky, ale rozmýšlej o tom. Jakob urobil toto. Obraví, že áno, skala. Prosím vás, uvědomte si, že Jakob nemal Bibliu. Hej. O to jsou cenější těto příběhy, lebo tam je popísané, že tí ľudia, kteří hledali Boha, aké mali srdce a ako rozmýšleli, my si to všechno prečítáme. Oni vtedy nevěděli. Tak urobil tento slub a pokračoval v cestě. Ještě se k tomu dostaneme. Hej. Můžeš to urobiť, nemusíš to urobiť. Může se zaviazat pre slovo, může se zaviazat, že budeš milovat Svätého Ducha, aj keď se ľudia posmívají jazykom, padání a tak ďalej. A můžeš se zaviazat finančně, aj keď je to napadnutelné. To je stále prostě do toho ľudia rýpu, ale to je tvoja vec. Haleluja. Povedz susedovi, je to tvoja vec. A teraz my urobme vyznání. A povedz, ale já si dobře rozmyslím, ako postavím svůj život. Lebo jsou důležité stlpy, které nesmí minout a já se podle ně zariadím. Haleluja. Amen. Dobré. 29. kapitola. 29. kapitola, to vidíte, to je o tom... ako je tam ten kámeň, Jano, čo by si o tom povedal napríklad? No, tam odvalili kámeň, hej. Poď povedať. Čo by si, poznáš ten príbeh, hej. Jako prichádza a teraz, povieš či nie? Nie. Pardon. Teraz se začíná prejavovat požehnání Abrahamovo a jeho charakter. Za prvé, požehnání Abrahamovo prináší něco, čeho my si, já teda si to vážím, ale ľudia si bežně neváží. Hej? A sice, že ti dává vidět něco, čo ostatní nevidí. Je to zvláštní. Já nevím, někam prídeš a si povíš, tyto ľudia, jako to můžou oni, prečo například je tato vec tu, keby to dali sem, tak to nemusí obcházet, alebo nějakou vec úplně napřed. Ty to vidíš, oni to nevidí. Proč to vidíš? Lebo máš chochmes. Požehnání Abrahamovo je predovšetkým tuto. Jsou to nápady, zjavenia, vízie, budoucnost. Toto je požehnané. Povedz, moja hlava je požehnaná.
a povedz, v mojej hlave je mozok a ten je tiež veľmi požehnaný. Takže požehnání funguje za prvé a za druhé zafungoval jeden moment a sice, že Jakob bol pastier a mal rád ovce, alebo my máme radi ľudí, podívejte se. Pastor, který nemá rád ľudí, nemůže dosáhnout úspěch, hej? Lebo prišli ovce, hej? Prišli ovce, prišli k studni, bola tam voda, ale oni ju nedostali. Lebo tam boli tam nejaké tradície, ktoré hovorili, že my to robíme takto, oni to robili zle, oni to tak robili zle už ja neviem, ktorú koľku generáciu, ovce byli podživené, mali sa zle a Jákob je dosť symbolické, keď videl Ráchel, možná už se mu lúbila, dostal viacej síly a zobral kameň a odvalil ho. Takže aká je z toho poučenie, že keď milujeme ľudí, potom kašleme na náboženské systémy. To je dôležité. Hej? My sme veľkí ničitelia náboženských predstav, náboženskej teológie. Robíme to radi, lebo máme radi ľudí. Není možné, aby kvôli nejakým predstavám nábožných ľudí, kvôli nejakým obavám, napríklad zo Svätého Ducha, hej? Aby sme my se podle toho zariadili, lebo jim se to nepáčí, keď Bohu se to páčí. Hej. Dobré. A potom konečně dochází k Lábanovi. Hej. Toto byla cesta. Dochází k Lábanovi a tam je 20 rokov. Za těch 20 rokov, to je ten produktivní vek člověka, se ukáže, že buď dobře bojujeme, anebo prehráváme. Hej. Znovu poviem, nakonec Boh povedal v Penuli, kniežecky si sa boril s Bohom aj s ľuďma. Ale na to, aby sme toto takto dobehli, musíme mať určité hodnoty. Musíš milovať pomazání, musíš milovať Boha, musíš milovať skalu, musíš milovať ľudí a musíš byť pracovitý. Hej? A teraz sa stalo to, že Jakob sa zalúbil, páčila se mu Ráchel a potom se stalo to, 7 rokov, to je dost dlhá doba, 7 rokov služil za Ráchel, bylo to pro něho jako nič, hej, lebo ju lúbil a potom se stalo to, že bol oklamaný, hej. Já připomínám, že vzpomeňte si na to, ako oklamal svojho otca prevlekom. Hej. A teraz prichádza Lában, zababuší Leu, čiže skryje, čo je vlastne vo vreci, a donese mu ju do stanu. Vidíte, že do tej doby asi nemali vôbec nič spolu, lebo proste jednoduše Jákov nepoznal celú noc, že kdo to je. A ráno vidí, aha, Ráchel to není. Dobre, kdo z vás by se strašně nerozčulil? A víš čo? Podívej, čo urobil Jákob. A keď bylo ráno, hla, bola to Lea. A pozri, čo urobil Jákob. Toto je důležité. A povedl, čo si mi to urobil? A to bylo všetko. Vůbec se nerozčuloval. Vůbec nevytáhl kolty a že toto je poníženie, toto je nie. Viete prečo? Lebo on vedel, že má na sebe záťaž. On vedel, že urobil životě chyby. A bratia, to je také osvěžujúce a dobré, že já se z toho velice těším. Hej. Podívejte se, nebuďte veľmi spravedliví. Já si nerobím ambice, aby jsem byl velmi spravedlivý voči ľuďom z jiného důvodu, lebo vím, že já mám svoje maslo na hlavě. Hej? A proto, keď někdo, například vidím, že někdo klesne, já se velmi nerozčulím. Například, já vám povím, verte nebo neverte, mě celkom jedno, čím ma ľudia ohovárají. Hej? Mě to jedno. Volakary mě to strašně vadilo, teraz mi to jedno. A tajemství je větě jaké? Víš? Lebo já ohovorám těž.
Stačí mi dát slovo a prebehnu to všetko. A keď někdo, se dozvím, že někdo zle o mě hovorí, tak čo povím, že já jsem spravedlivý, já by jsem to nikdy nepovedal. Nie, veď Boh to počul, že jsem to povedal, takže prosím vás, nebuďte velmi spravedliví. A Jakob si toto uvedomil a vždy, keď ho, víte, že Lában ho klamal, on ho zdieral a on na to vždycky povedal, čo si mi to urobil? Zase si ma oklamal a zase si ma oklamal. Potom, a teraz dávej to dobrý pozor. 14 rokov nositel Abrahamovo požehnaní, hej, prehrával. Niečo urobil a teraz diabol stačil zmeniť mzdu, diabol stačil to, aby mu všetko zobral, aby ho všetko prišiel, to, čo nadobudol, aby prostě někde něco zmizlo, člověk na něčem pracuje, usiluje se a potom se to rozfukne. Čiže vyzerá to, že poměrně dlouhou dobu Jakob jako keby prehrával, ale nakonec vyhrál. Hej? A tak to je právě to tajemstvo Jakobova života, lebo teraz se dostáváme k tomu, prečo nakonec vyhrál. Může se stát, že je veriací prostě. Roky nevedia nejako preraziť a odrazu se to všetko zmenilo. Tak se to zmenilo, že se to úplně zmenilo. Lebo keď Boh něco zmení, tak to úplně zmení. Že dostáváš facky a Boh se na to pozerá a pozerá, ako reaguješ, či nie si príliš spravedlivý, a potom zasiahne, všetko sa zmení a za 6 rokov všetko majetek, ktorý bol, prešiel do ruk Jakobovi. Bol to obrovský majetok, lebo keď išiel potom za Ezou, tak rozdelil majetok na 4 diely a bolo toho strašne veľa. On zbohatol, po 14 rokoch nemal nič, Za dalších 6 rokov mal všetky stáda Lábanové a všetko to, na čom pracoval tých 14 rokov predtým, prešlo, vlastne pracoval na svom, lebo nakonec to všetko dostal, diabol mu to dal aj s úrokama. Haleluja. Povedz susedovi, nech ťa Boh požehná, ať nakonec vyhraješ. Števo. Čem je to tajomstvo? Vydaj se ženy, keď nevíš. Čo se zmenilo? Čo se zmenilo, nevíš? To je dobré, že se meníte, samozřejmě. Meníme se všetci. Ale já vám povím, čo je velice zajímavé. Hej? 31. Vy asi poznáte to o tej vízii, hej, že strakaté, flakaté, peřesté a tak ďalej, hej. Ale prečo to celé bolo? Kdo to inicioval? Vymyslel to Jakob? Nie. On hovorí, že ukázal se mu aniel, ukázal se mu Boh a teraz, prosím tě, čo on hovorí? A stalo se v čase, keď se pári stádo, že jsem posvihl svoje oči a viděl jsem vo sně, že hla kozly, který skákali na stádo, byli pásikaví, bodkastí, pestrí. Aniel Boží mi riekol v sně, Jakob, já jsem povedal, tu som. A riekol, nože, pozdvihni svoje oči a víc. Všetci kozly, který skáču na stádu, jsou pásikaví, bodkastí a pestrí, lebo jsem viděl, čo ti všetko robil Lában. A teraz docházíme ke klúču. Kolik chcete, aby jednoho dne se to takto zmenilo? A teraz pozor. Já jsem ten silný Boh. Ha? Ha? Nie, já jsem ten silný Boh všemohucí. Já jsem El Shaddai. On hovorí, já jsem ten Boh. Čiže 20 rokov ušlo od té doby, čo Boh viděl slub Jakobu. Hej?
po 20 rokoch viděl, že ano, všetky chyby už prostě Jakub pracoval, snažil se, boril se a tak dělej a Boh povedal a dost. A teraz hovorí, já jsem Boh z Betela, kde si urobil sluby. Takže moje rada je, a chceš, aby Boh někdy interval toho života, a takto, aby se zmenil, tak buď verný v těchto věcích, a sice buď verný v slove, v Svetom duchu a vo financiách. Urob si v tom poriadok. Urob si v tom poriadok. Každý z nás pravděpodobně zažil, že nějaká oblast se ťažko prebíjala. U mě to bylo těž financie. Furt to bylo nějako, že se mi zdálo, že to celé jako ne, že nefunguje, ale pre mě to nefunguje. Až se to jednoho dne zmenilo a od té doby absolutně nemám problém s financiami, alebo lepšie poviem, absolutně se nebojím, čo bude, či budeme mať na nějaké věci, alebo nie, lebo viem, že se do toho zapojil Boh, takže prosím vás, dobře si to premyslíte, hej. Boh si po dlhej době, ne že rozpamätal, on nezabudá, hej, ale on to prostě celou dobu viděl a potom se představil Jakobovi, jako já jsem Boh z Betela, kde si urobil sluby. Já vám dám radu, urobte s Bohom sluby. Dobře si to premyslíte, lebo slub je něco, co nemusíš robiť. Nikde není, že Jakob mal dávat desiatky. Nikde to nebylo předtím. Je to něco, co ty se rozhodneš urobit navyše. Hej. Čo je to slub? Keď mi dáš to, já urobím to. Já budu robit to, a ty mi dáš to. Každý prostě, každý si urobte nějaké sluby a budete vidět, že to je velice účinné, je to velice požehnané a budete vidět, že Boh to nenechá bez zodpovědi. Například, keď jsme se obrátili, tak jsme takto rozmýšleli. Ne? Tak prostě, já nevím, tak někdo pověděl, že one, pane, keď získám zaměstnání, prestanem fajčit. Hej? Například. Hej? A fungovalo to. On fajčal ďalej sice, ale postupně se odnaučil. No takže, tak toto bylo, Boh mu dal nápad Jakobovi a sám se do toho zapojil. Hej. A nebylo to tak, větě, my se dneska modlíme, že ať se změní moje situace, ráno se zobudím a tuto mám v ruce penězí. Boh dal Jakobovi nápad a bděl na tom, aby ten nápad se zrealizoval. A Jákob něco musel robiť a poznáte to, že prostě na pušti zobral pruty a teraz tam je objelil. Podle mýho názoru něco absolutně trapné. Absolutně trapné. Ale něco robil. A tak to funguje. Ak veríš tomu, že prostě Boh tě chce požehnat, tak volat, čo začneš robiť. Nejhorší je nerobit nič. Hej, že to nemá význam, je to trapné a tak ďalej. Prečo to mám robiť? Čiže Jákova tak uchvátila ta nebeská vízia, že to začal vidět a začal na tom pracovat trapnýma spôsobama. Keď pricházelo nějaké lepšie stádo, dal do koryta nějaké pruty, něco strakaté a teraz predstav si, Boh zariadil, Boh sa postaral, aby se rodilo presne to, ako se dohodli na mzde. A takto to bylo, víte, že Labán to vždycky zmenil a ono potom stejně to fungovalo. No a tak přišlo velké požehnání do života Jakuba. Takže prosím vás, nepohrdajte nápadma. Požehnaný člověk je vždycky o krok vpredu jako ostatní, hej. Ostatní ho kopírují. Ostatní prostě robí nějaké věci. Lebo například v Božom království se to může, hej. Může se opisovat kázně, robiť, keď někdo robí požehnanie, to můžeš urobiť. A ten, kdo robí veci požehnanie, ty to začneš opakovat, on už má další nápad. A toto je požehnanie. Hej. Takže vám prajem, aby každý z vás urobil dohodu s Bohom, serióznu. Veril, že Boh je u toho. Veril, že se to oplatí a očekával, kedy Boh se projeví.
posledný príbeh, prosím tě, 32, 21 až 32, treba rozsej. Dobré, to je ten penuál, poslední text. Aha. A tedy šiel dár pred ním a on nocoval do noci v tábore. Počkej. Hej. Áno, prepáč. A vstal tej noci a vzal obe svoje ženy, aj obe svoje dievky, aj svojich 11 detí a prišiel cez brod Jakuba. A vzal ich a prepravil cez ten potok a prepravil všetko, čo mal. A Jakub zostal samotný. A zápasil tam s ním nejaký muž aj do vtedy, keď vychádzala zora. A vidiac, že ho nepremože, dotkol sa klubu jeho bedra a tak sa vyšnul krv k bedra Jakubovho, keď s ním zápasil. A riekol... Dobre, stop. Prosím vás, další vec mi vysvetlite. Prečo Jákob zápasil o požehnanie, keď už na ňoho sa sypalo? Vieš? Jako niekde si povie, no tak ja som sa obrátil, Ježiš je môj pán a už sa nevzťahuje za žiadnym požehnaním. Hej? Nikomu nechcem vstupovať do svedomí. Hej? Jákob už bol bohatý, ale on vedel, že potrebuje ešte viac priazne, ešte viac požehnania a zápasil o to. Ja som zápasil. Prosím vás, zápasy do rána si neviem predstaviť, lebo ak si sa niekedy pobil v krčme, tak vie, že za minútu si úplne vyšťavený. Za jednu minútu. Lebo do toho dá všetku sílu, všetku energiu, nervy, si úplně hotový. Čiže to preběhalo tak, že Jakob se úplně vyčerpal, hej, muselo to být velmi tvrdé, znovu zápasil. Nevím, prečo je tam ta zmienka o tom, že vychází zora, nevím, to jsem se ještě nezamyslel, ale vím jednu věc, že Jakob chcel požehnání a hovorí, lebo rozpoznal, že zápasí s někým z neba a zápasil o požehnání. Prosím vás, zápaste o požehnání. Nepovedz, a já jsem uveril, já jsem prostě automaticky mi všechno přijde. Ne, modlíte se, bojujte za lidi, konajte duchovní boj, vyverte si to, pracujte zároveň, tak jako Jákob, prostě robte nějaké věci. A Boh se na to pozře. Boh má rád, keď robíme věci, aj keď se zdá, že to nepřináší žádný výsledok. Je to také chabé, chatrné. Nie, vydržte v tom. A tak to funguje. A nevím, či můžeme vůbec ocenit, jaký obrovský vplyv Jákoba má, viete, že nakonec se dostává do Egypta a žehná faraona. Prostě musela to být neuveriteľne dostojná osoba. Neuveriteľne. My máme o tých božích ľuďoch napríklad Dávid, že to byl také sranda chlapec, že napríklad film Ježíš, to Evangelium Jana, to je zúfalé, lebo tam z Ježíše urobili takého veselého chalana z holička. Nie. Já si myslím, že to byly obrovsky dostojní, charizmatický ľudia. Takže majme svoji hrdost, svoje sebehodnotenie, zápasme o požehnanie, ještě nějaké sneseš. Keď mi někdo povie, ale já už jsem prepožehnaný, tak víš čo, zápas o nějaké požehnaní, a keď ho nebudeš vidět nosit, tak mi ho dones a já ho utratím, já ti slúbím, že všetko utratím, dobré. Alebo někam to vrazíme. Haleluja. Kýla manka, raladia, sapa, raba, dá, hlapa. Haleluja, dejte ruky hore, přátelé. Jo, sogen mentia, papa. Haleluja. Haleluja. Nebeský Bože, dej, aby jsme skutečně bojovali ten boj života na tej správnej úrovni. Dej, aby každý dobiehl až do konce. Požehnej každýho, aby se nikdo neskazil, ale každý, aby měl upřímenou mysl na pána.
na jeho požehnání, na jeho dobrotu. Děkujeme ti za odpuštění hříchu. Děkujeme ti za požehnání Abrahamovu. Děkujeme za to, že můžeme bývat ve stánech, že můžeme být v církvi. Děkujeme za to, že můžeme sloužit Pánovi. Děkujeme za to, že můžeme skrotit divokost sobě, všechny tendence na zlé, že to můžeme zarezat, že můžeme starého člověka ukřižovat. Děkujeme ti za to. A děkujeme ti za to, že tie roky, které jsou před náma, tie roky, pokud Pane přijde, haleluja, budu požehnané. Máte ruky hore, budu požehnané. Povedz, já se budu borit s Bohem. Kněžacky, s Bohom a s ľuďma. A budu počuť ten výrok. Služebníku dobrý a verný. A budu počuť ten výrok, si požehnaný. Haleluja, si požehnaný. Haleluja. Kilabacha, šacha, raba, hapa. Haleluja. Haleluja. Dílomenda. Šelemenda. Dio solo boko toroma. Haleluja. Prosím vás, z Jakoba vyšlo potomstva jako piesku. Z jednoho člověka, který takto rozmýšlá, jedna, bude potomstva. Nebude zabudnuté tvoje jméno. Že odkal jsem se tu v Žilině, brkal se tu na kytáre, měsal jsem kotle. Nie. Ak máme zápis v nebi, tak potom. Tak uvidí. Není nič, co by bylo skryté, aby to nebylo vidno. Takže se pozbuďte. Haleluja. Já jsem si obnovil sny. Já, keď jsem začínal, tak s Ankou jsme mali taky sen, že bude 100 zborov. Ano, teraz už na tom pracují jiný, hej. Já nevím, Aďo, Peťo, hej. Dobré, ale vyšlo to z nás nějako. Hej. A zatím asi to není ještě, jako nejsou to zbory, ale 100 skupin už bude. Nie. Kilomangara laba. Proč by to nevyráslo z těba? Proč by nevyráslo 10, 20? Kilamán, karaladí, asi papára, haba. Haleluja. To není iba tak, že my jsme zápasili dobrý zápas, no tak Boh nám dal Škodovku, superba, že? A jsme spokojní. Sela. Rozmyšlím. Kila mám tak, ale bahaša parala bahaša. Ha, ha. Prosím vás, nerobte dneska sluvy. Já vím, že už vám to chodí po hlavě. Urob uvedomilý slub. Urob bolavý slub. Dobře jste to vymyslí. A budeš vidět, že reakce na to bude každopádně. Haleluja. Také bychom se postavili. Zodohyl ruky. Haleluja. Siger ma pa, ty osi pa pa. Haleluja. Kje šabada. Dešala rahabata. Ebana halabahata. Epa halabahata. Eš germeni, do desa pa pa, haba, haleluja. Luchara bahada pachata chalabadaj. Ebe šeche lebehe si osekere pepe kepe. O, haleluja, ty sodegen, papa. Haleluja, haleluja. Požehnej ho, Bože. Haleluja. Ať z tebe vyjdu stovky. Haleluja. Ať z tebe vyjdu tisíce eur. Stovky obrátených. Haleluja. Ať z tebe vyjde miazga. Dobrota Božia, láska nech sebe vidě. Haleluja. Haleluja. Dio segere me pepe pa. Hešere me. Oh, haleluja. Kira mantaj.
Je nemožné, aby se to nestalo, přátelé. Je nemožné, aby se to nestalo. To nejsou sny. Já jsem vás nepřišel oklamat, že vervola čemu a Bůh tě nakonec se tě vysmeje. Ne. Haleluja. Haleluja. Kiosul, hraba. No to někdy vyzerá, že prehráváme. Haleluja. Kýla mám, ta papa, hába. Kýšele, bere, díl se, papa. Haleluja. Přátelé, já vůbec nevím, jak ukončit toto skvělé zhromaždění. Lebo vidím, že to na vás padalo, že to na vás padalo jako rosa na pokos, že ještě stačí iba málo, trochu tě stiskne pán a vyteče oliva. Ještě trochu a radost nesmírná bude prítomná, pán nás poteší. Lebo to nie sú rozprávky, je to pravda. Haleluja, haleluja, haleluja. Dios sone mangara laba, haleluja. Kila mankara hadaba, haleluja. Haleluja. Nie je pravda, že pre teba není už požehnanie. Nie je pravda, takto. Niektorí nemáte už 20, hej? Ani 25. Ďábol ti povedal, no tak doteraz to za veľa nestálo, ale aspoň som mal zuby. A teraz už to bude tak ešte. Nie. Ja vám ani nejdem hovoriť, koľko mám. Nie. A keď som videl tohoto Adeboje, či Adeboje sa volá, tak já jsem datum spotřeby, co jsem tuto mal zabalený, jsem byl, hej, to jsem mal naplánovaný nějaký rok, hej. Tak jsem přišel domů, jsem to strhol a prilepil. Kila raba paša halabaj, haleluja. Není pravda, že jsi začal pozdě. Dio šora bana manta habataj, dio šore gene mám porá, haleluja. Ani to není pravda, že jsi takový regionální pastůrek, haleluja. Kilo romba baha lapa šáne. Haleluja. Není pravda, že budeš někde v druhé radě. Kešola raba chata kala habadaj. Dio šona manka rala habaj. Haleluja. Dio soba baj. Vám stačí se iba zobudit trochu. Dio šoka rapaj. Deše nehe neba baj. Haleluja. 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 Echa shia secha da baba. Haleluja. Hila shia secha da baba. Haleluja. Heba raba. Vy asi zvyknete hrát čak. To vám to chýba, vidím. Jano, máš slovo. Haleluja. Shegereme pepe papa pa. Haleluja. Esa chala baha. Haleluja. Kishola baha. Haleluja. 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 Singe. Pokoj. Kišora mám, papá. Haleluja. Bolest kyčlí. Kdo má bolest kyčlí? Pojďte, rychlo. Kyčelné klby. Pojď. Tio sone meme pekere lehede betei, haleluja. Oša ha raba hadaba, haleluja, haleluja. Chila machala raba hadaba, harala hadaba hadaj. Haleluja, si, haleluja. Kisholo, hedaba haraba hadaj. Tio sone meme pekere lehede. Dajte si ruky na kyčle, hej. Haleluja, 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 haleluja. Dobré máte? Oheň mene Ježíš. Na kyšle stříle. Haleluja.
V mene Ježiš. Nech Božou mocou se to uzdraví. Haleluja. Sila Svätého Ducha. Sila Svätého Ducha. Nech je odplavená bolest. Nech je odplavená bolest. Haleluja. Nech je odplavená bolest. Haleluja. Teraz pokoj. Haleluja. Haleluja. Buď uzdravená, Ježiš. Buď uzdravená, Ježiš. Buď uzdravený, Ježiš. Buď uzdravený, Ježiš. Buď uzdravený, Ježiš. Haleluja. Segeneme MPP, haleluja. Bolest tuto, nevím, či to je dutina, alebo možná tě oko bolí, někde tu bolest, vraví, buď dutina, alebo oko, hej, jak má někdo. Haleluja. Kilo pampara. Dej to s ruku na oko. Haleluja. Dej si ruku na oko, hej? Haleluja. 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 Boží duchu zdravici, nech se tě dotkne. Boží duchu zdravici, nech se tě dotkne. Haleluja. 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 Si, kaj, papora. Dej li osenkem, pa, haleluja. La chára, mahada. Haleluja. Nech to zmizne, teraz mi nechceš. Nech to odjde. Haleluja. Nech to odjde v mene Ježišovom. Haleluja. Krční chrbtica. Stačí zodvihnout ruku. A prosím vás, bratia, který jste okolo, položte na ně ruku a modlite se. Kdo má problém s krční chrbticou, majte ruku hore. A dvaja, traja v okolí, pomodlite se. Haleluja. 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 Ošalara mamana manaba di. Ošagara mamama badadio. Ela dio shede bene di dio sakara badi. Oh, haleluja, haleluja. Kera mamana badadio lore gedebe. Lora baba shida nini, haleluya. Hallelujah, hallelujah.
Haleluja, haleluja, haleluja. Ještě jednu? No, já jsem to věděl. Tak ještě jednu. Ale rychlu. A rychlo. Pánovi, sláva patrí iba Pánovi, sláva patrí iba Pánovi, všetka sláva mu patrí. Sláva patrí iba Pánovi, sláva patrí iba Pánovi, sláva patrí iba Pánovi, všetka sláva mu patrí. Z neho, pre ho, skrze neho, všetko stvorené. Nech vás Hospodin mocne požehná, pekný večer, príjemnú nedeľu. Držte sa, vidíme sa, pokračujeme. Amen.
Majte sa pekne.